Vojta Karakrámského. Takže je to Reinhard K14 a jeho štát prvé jazdy. Thank you.
přínos. Tomu Daniel začal třetí místo z minulého sezóny. Petr Slávik to tiež rozpalil na starte. Company Racing Team Foxhall Vectra STC. Júko, držíme ti samozrejme palce. Predpokladám, že tam bude možno nejaké minútové, áno, nejaká diferencia, pretože prechádzame do silnejšej kategórie s týmto okruhovým špeciálom, s ktorým Julo Konček preskakuje z okruhových pretekov na preteky automobilov do vrchu. Ako charakterizuje svoju techniku, je to dvojliter z anglického BTCC po Jamesovi Thompsonovi a údajne viacej rozdielové na trati voda ako tento suchý povr. No uvidíme v každom prípade, ako sa vyrovná aj s týmto suchým.
přichází Citroën C2 a český jezdec Josef Tomálek. Lukáš Tomeček jako inštruktor autoškoly, tento raz předobě a předobě. Takže Jurkulo se máme na trati a na trati. Sekundy za ním, Miloš smeškal si teda vrát, že potom nechal ještě nějaké trompy a jde po podobně všeho tréninku a to dají. Jedenkrát první, jedenkrát druhý, takže v rámci triedy sa Vladovi Podmajerské nájdu. Yes, sir.
Josk Racing Team. Já osobně hlasujem za jedno z nejkrajších aut štartovou kolu. Thank you.